vyhľadám, zabezpečím, idem, nakúpim a pritom stráca hodne času a nevenujem sa potom svojim ľuďom. Ale áno, to je taká tendencia, vieš, som zodpovedný, tak idem hľadať materiál. Som drahý Mhm. manažér za 1000 eur a idem hľadať materiál, lebo mám pocit, že ja som za to zodpovedný. A teda strácam Áno. čas, motám sa, chodím do skladu, idem na kvalitu, do výroby, pozerám, otravujem majstrov, ostatných ľudí, hľadáme spolu materiál. Mhm. A ti hovorím, ja by som išiel za plánovačom, nech si to poriešia s internou logistikou, skrátka materiál nemáme. Kontaktujte Mhm. zákazníka, lebo potom sa nič nezmení. Vieš, potom sa nič Mhm. nezmení. A my si musíme nastaviť procesy, aby sa veci menili. A nie, aby ja To, som to. bol hľadačom. Ale niekedy mám pocit, že je Takže, to také bezpečnejšie. Že no idem, hľadám, mám pocit výkonu práce a napríklad ja poviem za seba z pohľadu HR-ka, že a potom sa úplne až tak nemusím tým svojim ľuďom venovať, lebo úplne som si tam nie v tom istý a tuto predsa vykonávam prácu, som veľmi aktívny, som ten, ktorý naozaj vyrieši každý problém, ale už po nastavení tých procesov už je to zmena, už sa to ťažko zavádza, už musím vedieť dobre odkomunikovať, prečo to takto chcem, mhm, aj mhm. nadriadenému ho presvedčiť a aj svojim ľuďom, že Jasné, a jasné. to, A teraz mi vypadlo, ja som chcel zareagovať na to, čo si... Ja, že ono je to komfort, lebo hľadať materiál dokáže každý. Vieš? mhm, A to viem spraviť. No ale sadnúť si s ľuďmi a riešiť s nimi náročnú tému, á, ja radšej pôjdem hľadať ten materiál. To presne. je jedna z vecí. A dokonca druhá z vecí je, to som, minulý týždeň týždeň predtým, mali sme workshop a bola tam aj šéfka logistiky, šéfka kvality, skrátka boli tam manažéri a stále sa jedna osoba vyjadrovala k všetkým témam. Ale že ku všetkému. A ja jej hovorím, že počkaj, zadrž, že nechaj to na kompetentných a ukázal som im ako krásny príklad. Hovorím, ľudia, takto sa predlžujú porady. Presne týmto štýlom. A teraz bez urážky, že niekto má pocit, že sa musí vyjadriť ku všetkému, Mhm, aj k tomu, akej farby má byť plot, mhm, a bude sa to rozoberať. Hovorím, tu je človek, ktorý je zodpovedný, dostal úlohu a nech sa s tým vysporiada. To, že ste mhm, manažeri, neznamená, že teraz tu budeme všetci rozmýšľať nad tým, ako to má on spraviť. On dostal zadanie, nech to spraví. Keď si nebude istý, kľudne sa môže pýtať. Nech si sadne s vami. Ale nemôžu tu drahí ľudia teraz sa tu baviť o niečom, čo niekto je za to zodpovedný a ide to spraviť. A oni mu strašne, akože v dobrom, išli poradiť, že ako to má spraviť. Hovorím, téma je vybavená. To za 2 minúty a ideme ďalej. Vy mhm. nemôžete takýmto spôsobom vstupovať do tej porady, lebo potom bude trvať 5 hodín a aj tak sa nič nevyrieši. Len ako príklad. Krásny, ale krásny príklad a pritom to sú fakt, že jedné z najdrahších veci, kedy firme utekajú peniaze, že majú tam drahých ľudí, sedia Áno, niekoľko hodín, vlastne nič sa nevyrieši, ale sú potom vyťažení a znova sa vrátim k tomu a potom nemajú čas sa venovať svojim tímom. presne. No a na to nadviažem. Najskôr ťa však predstavím. Martina Tomášová, HR direktor v spoločnosti Dexis a ja sa veľmi teším z tohoto, že sa podarilo tento náš livestream zorganizovať. A čo ti poviem? Poďme rovno k tej téme, že prečo sa teda tým vedúcim nedarí presadzovať zmeny. Ešte predtým však poviem, že v tomto programe budú umiestnené produkty. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nesmierne som sa tešila, pretože rozhovory s tebou sú pre mňa veľmi inšpiratívne, veľa sa dozviem a je to pre mňa plnohodnotne strávený čas, takže teším sa. Ďakujem ti krásne. Rovnako tak. Ďakujem pekne. A o to viac si to Tak čo vážim, myslíš? pretože ja nie som z výrobnej firmy a možno to by som ešte tak nejak na úvod a som z obchodnej firmy, ale vlastne výrobné firmy sú našimi zákazníkmi, takže sme veľmi v úzkom spojení a hodne a ja sama často strávim čas vlastne pri niektorých pozíciách z výrobných firiem a moji kolegovia to majú vlastne dennodenne.
Takže vidíme tu Hej. trocha iné perspektívy. No a teraz k tej tvojej otázke, ak som si dobre zapamätala, že prečo sa Áno. nedarí Prečo sa nedarí podľa teba? Myslím, že tam je viacero dôvodov. Jeden z nich je aj to, že nie vždy rozpráva takto. Pokiaľ ten vedúci je to niečo, čo on chce zmeniť a je to nápad, jeho návrh, tak tam vidím ako problém, že potrebuje tú zmenu predostrieť a hlavne, ak je tam nejaká investícia, dať si ju schváliť svojim nadriadeným. A tam je najčastejší problém, že príde a povie, však šéfe, potrebujem 10 000, lebo chcem tuto zlepšiť, nehľadáme rukavice po celej firme, ale chcem tu mať riešenie nejakého automatu. Ale väčšinou ten šéf len počuje, že OK, to sú ďalšie náklady, ja mám budget, musím ho sledovať, bude sa ma vedenie pýtať, že prečo sme investovali. A namiesto toho, aby povedal, prečo to chce, čo tá zmena prináša, čo sa stane, ak to nie je, o čo sa prichádza v súčasnosti, pokiaľ je tento systém. A toto býva ako keby za mňa najčastejší dôvod, prečo si tú zmenu vedúci veľmi ťažko u svojho nadriadeného presadzuje. Nehovorí vlastne o rizikách, nehovorí o dopadoch, lebo naozaj inak znie, keď poviem niekomu, že tak šéfe, fakt potrebujem tých 10 000, ako keď poviem, že no, keď nezainvestujeme a nezmeníme niečo, tak budú nám meškať dodávky zákazníkovi o 2-3 dní, keď máme nastavené, že dodávame, ja neviem, do 24 hodín. Alebo máme tam veľké riziko odstávky a bude nám stáť linka 2 dní. A tým pádom to sú tie dopady. Áno, že sa vlastne o týchto nehovorí a ten dôvod je hodne, a ten, kto žiada tú investíciu, tak má pocit, že všetkým je to jasné. Ak nezainvestujeme, nezmeníme niečo, tak je veď úplne je jasné, že do akého rizika ideme. To je inak, to je krásna veta, že všetkým je to jasné, to je inak, to je taký blúd, lebo to vôbec tak není. Že tí ľudia, každý na jednotlivých úrovniach riadenia má svoj svet, vo všetkej úcte a každý vníma iba svoje problémy a je veľmi ťažké vidieť problémy o ostatných. A presne ako hovoríš za mňa tie dopady, ono je to tak, že tam, kde nevidím problémy, ja nehľadám riešenie. A mne tí moji ľudia musia povedať, že počúvaj ma, Tomáš, toto je problém. Ja nepotrebujem od neho riešenie, lebo on keď mi povie riešenie, presne to, čo si povedala, bez toho, aby mi povedal, aký mám alebo mať budem problém, mňa to v princípe až tak nezaujíma. Ale keď ja zistím, že aha, OK, toto je problém, no tak ma to začne zaujímať, lebo aj mňa to bude páliť. Tak. A za mňa to je kľúč, tam je veľké zlyhávanie. Inak áno, my výrobári, ale to nie len výroba, vieš, my sme tak naučení, že vyhrnúť rukávy a hurá, riešenie, daj 10 000, kúpime. No ale tam hore potom nevedia, že tie dôsledky, tie súvislosti. A to, že všetkým je to jasné, to teda není. Ani zďaleka. To je to prekliatie poznaním, sa to volá, že veď ja viem a myslím si, že aj ostatní vedia. Áno. A ja toto mám inak dennodenne s majstrami. Dennodenne. Dokonca minulé, že veď som pred pol rokom posielala mail, ich to nezaujíma. A si, Ježišmária. Toto je najčastejšia vec, ktorou som sa stretávala ešte bola kedy, keď som riešila procesné riadenie. Však som poslal mail, však som poslal niekoľko výziev, však som to urgoval mailom. A že niekedy máme pocit, že pošleme mail a že je to vybavené. No, áno, vieš, ono je to také, no tak čo ešte mám urobiť, sa ma pýtajú. No vyriešiť problém predsa, nie? A dokedy? No dokiaľ nebude vyriešený. No ale ich to nezaujíma. Možno ti nerozumejú. Možno si nedostatočne popísal problém, dopady, dôsledky. Lebo na konci dňa aj tak, kto znáša tie dôsledky? No ja, no tak potom.
Komu by to malo najviac vadiť? K tomu by na tom malo najviac záležať. Vieš? To je presne o tom. Na jednej strane, na druhej ešte doplním to, čo si hovorila, s čím sa aj ja stretávam, že choď a sprav. Nejaká zmena, choď a presaď. A to je tá chýbajúca podpora. Teraz dostanem úlohu, nikdy som to nerobil a dostanem zadanie, choď a presaď. OK? Vieš, že mne je to jasné ako manažérovi a ten človek, ktorý to nikdy nerobil, to má ísť presadiť. No a čo si o tomto modele myslíš? Že pokiaľ je tá zmena ako drevovaná z vrchu, tak veľký problém, alebo veľmi často to vidím, že čím ide hierarchicky dole nižšie, tak tým menej informácií sa nesie. A častokrát to skončí tak, že vedúci už ani nevie, prečo tú zmenu, čo to má priniesť. A tak odkomunikuje, lebo to vedenie chce, lebo to chce od nás materská spoločnosť. A povedzme si, že toto úplne nevedie k nadšeniu pre zmenu, skôr k neistote a k frustrácii či už toho vedúceho alebo jeho ľudí a rozhodne nie k výsledku, aké očakávalo vedenie, keď tú zmenu chcelo zaviesť. Takže toto je... Ešte áno? No, povedz, dokončí. Že je to veľmi podobné, že tiež ten, kto vymyslí tú zmenu na vrchu, tak má pocit, že aj tým ostatným je to jasné, prečo sa to ide diať, ako sa to má spraviť, aké sú dopady a nevenuje sa dostatok času presnému odkomunikovaniu a hlavne takému overeniu, či jednotliví, ako sa to ide v tej hierarchii nižšie, naozaj porozumeli, stotožnili sa. Ono inak, presne, ja mám čím ďalej tým väčší pocit, že tých ľudí doslova treba chytiť za ruku a sprevádzať ich celým tým procesom, akékoľvek zmeny. Doslova jak malé dieťa, ja ti poviem, že keď synovia začali chodiť do škôlky, tak my sme predtým chodili okolo škôlky a hovorili, tu budeš chodiť do škôlky. To isté bolo potom so školou, tu budeš chodiť do školy. Vieš, že, a nemyslím to v zlom, jednoducho pripraviť ich na to, že toto sa bude diať, toto sa ide stať. A teda poď a ja ťa cez tú zmenu prevediem, aby to bolo plynulejšie. Nehovorím, že to nebude bez odporu, veď nemáme radi tie zmeny, len nechcem, aby to znelo ako klišé, ale zmena není otázka voľby. Zmena je nutnosť. Tam není. To je jak vzdelávanie. Vzdelávanie, jak hovoril Baťa, vzdelávanie v našej spoločnosti nie je dobrovoľná záležitosť. Ale to je pravda. Ale napríklad, keď hovoríš o tom vzdelávaní a o tých zmenách, tak sem sa stretávam s tým, že naši ľudia sa nechcú vzdelávať, alebo prídu vedúci na nejaký kurz alebo niečo, čo zorganizuje Herko a majú pocit, že tak sme tu a si to odsedíme, lebo nás sem Herko poslalo a potrebujeme si to odfajknúť. A je to škoda, lebo presne ten čas, my sme sa tu rozprávali o dvoch situáciách. Ako vysvetliť svojmu nadriadenému, že chcem niečo zmeniť a potrebujem investíciu, a ako vysvetliť svojim ľuďom, že od zajtra to budeme robiť inak. A že toto je krásny priestor na vzdelávanie. A je to veľmi praktické. A je to niečo, s čím sa každý jeden vedúci, bez ohľadu na to, koľko ľudí má, borí, poviem to tak, že dennodenne. A že možno keby aj to vzdelávanie bolo odkomunikované naozaj prakticky vzhľadom na to, čo ťa teraz trápi, tak by sa možno na to pozeralo inak. Vieš čo, ja mám s tým vzdelávaním inak, to je téma, že to by sme mohli 3 hodiny rozprávať, ale jeden taký bod, ktorý napríklad mňa tak zamrzí, je, že keď je to len čisto akcia HR-ka, že to je separatistická akcia, kde jasne musíme vzdelávať, vy niečo vymyslíte, spravíte, ako sa hovorí, naženiete ľudí na vzdelávanie a potom je, že vyvzdelá sa, spraví sa akcia, ľudia si tam prídu, odsedia v úvodzovkách a potom je koniec. Potom je koniec. Že
nikto sa nezaujíma, že ja som nedávno tak s jedným riaditeľom telefonoval, mali sme taký online a on hovorí, viete, že mňa tak zamrzelo, že tí naši vedúci, oni sa tak nepýtali, že tých svojich podriadených, že no čo si sa naučil, čo ideš teraz uplatniť do praxe z toho, čo si sa naučil. O čom to bolo? Že oni skrátka o to vzdelávanie ani nezakopli. Že mali tam svojich ľudí, ale nič. Že to nebola ich nejaká akcia, že to bola v podstate HR si vymyslelo a čo ja s tým mám. A to je za mňa akože strašná škoda, obrovské plytvanie potenciálu tých ľudí, ktorí tam boli. Akože mega. Ja ti poviem, že to je doľa trestuhodné. Moja Mary, keď teraz absolvovala jeden vzdelávací program, tak ja som sa jej stále pýtal, čo ja z toho mám. Vieš, že čo my ako firma z toho budeme mať? Keď ona absolvovala jednotlivé tie hodiny, že čo ideme robiť, čo budeš robiť teraz inak, ako to ideš zaviesť do praxe. Som ju úplne bombardoval a išiel som jej s tým na nervy, verím tomu. Len skrátka, ide o to, že keď sa niečo naučíš, ty potrebuješ získať zručnosť. Tak to poď spraviť. Moji chalani, keď sa vrátili zo školenia Lean, tak, a nie len moji, chlapci z TPV, ktorí mi ani nepatrili, tak som si sadol, ja ako manažer výroby, s manažerom TPV a hovorím, Maťo, počúvaj ma, chlapci tu nech idú spraviť layouty, ergonomické pracovisko, 5S, to, čo sa tam naučili, odstrániť plytvanie a poďme na to. Vieš, že to mi príde nevyužitý potenciál, úplne brutálny. Nehovoriac o tých komunikačných školeniach, že človek príde, naučí sa, má to čerstvé, tak poďte spraviť hodnotiace rozhovory. Tak si sa to naučili, tak poďme na to. Ale že úplne ideálne to je napojiť aj na situáciu, ktorá sa udiala. Že na čo sú mi hodnotiace rozhovory? No na to, že ti pred pol rokom odišiel človek, ktorého proste bol kvalitný, stával si na ňom a zrazu ti dal výpoveď. Presne tak. A myslím si, že v tomto smere by hodne HR mohol pomôcť. Ja chápem, že vo veľa firmách sú preťažení práve kvôli tabulkám na byrokracie a aj čo sa týka personalistov. Ale aj to je úlohou, že pokiaľ chce byť HR takým tým strategickým partnerom, tak pomôcť tomu vedúcemu nájsť ten konkrétny príklad, prečo by jeho ľudia mali ísť na vzdelávanie. Odišiel ti človek, lebo si sa ho nepýtal. Nepýtaš sa ho, lebo to nevieš. Obávaš sa toho. Radšej potom ideš nakupovať ten materiál. Ideme spraviť školenie. A teraz že ako keby to HR vnímam ako ten backup, ktorý aj tomu vedúcemu trošku ho podporí, že pýtaj sa svojho človeka, či spravil tie rozhovory. Pýtaj sa ho, ako to dopadlo. Ja sa ho budem pýtať. Ako keby hlavne pri tých zmenách, že to nie je štandard, alebo to niekedy sa to robí len forma, aby bola, ale chceme to zmeniť, tak si myslím, že tam je dôležitá úloha aj toho HR ako partnera, ktorý hľadá v tomto praktickosť pre toho človeka a vedúcemu, ktoré pomôže. Že je tvoja úloha sa ho na to pýtať. No dobre. A ja ti k tomu poviem, no dobre, ty sa ale nestaraj, to sú moji ľudia, to je moje oddelenie, to ja si poriešim. Ty máš tam svoje HR, ty si rieš svoje. Čo ty na takúto reakciu? Stretla som sa s tým veľmi často. A v podstate jedna z najčastejších reakcií, v ktorej firme som bola. Ale ty ako partner vieš, že dennodenne nebeží všetko na 100%. Reálne, pokiaľ aj to herko sa komunikuje s tými ľuďmi, vidí tie prípady, fluktuácia, ľudia odchádzajú, veľká penkovosť, zistujem, v čom to je. A mne osobne vždy celý čas pomohlo, že keď nastal konkrétny príklad, tak som to potom stávala na tom príklade. Ako som spomínala, teraz ma fakt, že nenapadne, ale veľmi pekný príklad je, že odišiel ti človek, áno, môžeme zhodnotiť, že bol nevďačný, neviem čo, ale zhodneme sa, že bol kvalitný. Nepýtal si sa, nevedel si. Teraz pol roka preobsadzujeme pozíciu, pretože nevieme pre ňo nájsť, alebo za ňo nájsť náhradu, tak aby sa nám to nestalo.
Čo môžeme preto Mm. urobiť? Že ako za mňa je to stavanie na tých reálnych situáciách, ktoré ho toho vedúceho trápi. Si frustrovaný, lebo ťa šéf odbil, že ti nedá peniaze na ďalšiu investíciu. OK, tak nespravíme komunikačné školenie, ale spravíme školenie, ktoré bude orientované na toto. Mhm. Hnevá ťa, Mhm. že si ráno ľuďom povedal na porade, že od dnes to budeme robiť takto a prešiel mesiac, ešte stále to tak nie, každý si to tak nejako po svojom robí, lebo tak realita je taká, že proste nefunguje poslať mail a nestačí ráno povedať ľuďom, tak poďme spraviť na toto školenie. Mhm. Workshop. Trénujme si to. Že niekedy, možno je to dobre, možno je to zlé, že niekedy keby využiť tú situáciu, ktorá sa stane. A tých sa stane veľa počas toho týždňa, mesiaca. Za mňa inak presne tak. Presne. Okamžite, ako sa stane takáto situácia, takýto problém, že sa niečo udeje, to je podľa mňa ideálna príležitosť na reakciu, že aha, potrebujeme v tomto smere. Takto to inak robím aj ja. Že ako náhle niekde v tom systéme nastane chyba nejaká, že zistím, že toto je slabé miesto, tak hneď to hodím na stôl, lebo to je, vieš, to je systémová chyba a keď sa nám to opakuje, to je veľký problém. A presne ako si povedal, že nebudem fabulovať, tu nám máme konkrétny príklad. Lebo ja premostím a vrátim sa naspäť k tomu vzdelávaniu, lebo to je presne to isté. My všetko vieme, my nič nepotrebujeme, Pane Bože, dajte nám pokoj. OK. Výborné. Pozriem sa na výsledky, v akej oblasti máme problém. Máme problém v oblasti výkonu, v oblasti kvality, v oblasti disciplíny, to je jedno. A teraz mi povedzte, čo idete robiť. Ak je ticho, OK. Nikto žiadne nápady? Výborné. Tak ja nápad mám. A vyriešiť to musíme. Takže mali ste možnosť, keď nemáte žiadne ideje, tak ideme týmto smerom. A pôjdete napríklad na školenie, alebo, keď už sa bavíme o zmenách, alebo to ideme spraviť takto. Páči sa, nepáči, to nebude fungovať. To zistíme po 3 mesiacoch, keď to vyskúšame, to zistíme. Možno, že máš pravdu. Len my musíme niečo spraviť. Vieš, to je aj k tomu vzdelávaniu. Ja tam nejdem. OK, ako to chceš ale vyriešiť? No tak ja to premyslím. Dobre, dokedy? No, do októbra. Do konca budúceho týždňa. Prídi s nápadmi. Vieš, že skrátka trošku byť dôraznejší k tomu, aby sme riešili tie problémy. Lebo potom sa len krútime stále dokola. Z môjho pohľadu. Ešte som sa chcel jednej témy dotknúť, ktorú si pomenovala, ale teraz mi to vypadlo. Jaj, vrátim sa ešte naspäť, lebo to je presne častá téma, že ty sa nestaraj, ja si to poriešim. To je moje oddelenie. A s týmto, lebo som nedávno dostal otázku, že no dobre, ale čo s tým má HR robiť, keď na tej druhej strane je takýto postoj? Že, vieš, je to tvoj kolega napríklad a má takýto postoj k riešeniu niektorých problémov, lebo ono to aj tebe, tá fluktuácia aj tebe pridáva robotu, ale nie len tebe, aj ostatným. Áno. A úprimne poviem, a odchádzajú z firmy peniaze, ktoré by som ako HR potrebovala na niečo iné. Takže ja sa na to pozerám aj takto. A keď je takýto postoj, tak mala som skúsenosť, že to potom boli ľudia, s ktorými sa vynikajúco spolupracovalo, pretože tam vnímam, že oni preberajú tú zodpovednosť, je to moje oddelenie. A mne sa len naozaj osvedčilo byť pri nich blízko a komunikovať s nimi každý jeden problém, ktorý sa tam udeje. Každý jeden odchod, každú jednu penkovosť. Ako za mňa HR má byť ako strategický partner ten, ktorý sprevádza tých manažerov. Dáva im dáta, dáva im nástroje, ktoré sú pre nich personalizované podľa toho. A toto je naozaj niečo, čo ak človeka tlačí kamienok v topánke a vy mu poradíte, aby sa vyzul a vytriasol ho, tak on pocíti úľavu. A toto sa mi osvedčilo tých manažerov. Ak je niečo, čo ho trápi, hoci ako nepríde za mňou na začiatku, ale vidím to a otváram tú tému a vlastne navrhujem mu riešenia a presne to tak to vyskúšajme.
Deje sa ti to opakovane, máš tam, ja neviem, vysokú penkovosť, pozrime sa na to. Navrhneme nejaké kroky. A úplne povedať, že naozaj s týmito ľuďmi sa následne, s týmito manažermi sa vynikajúco spolupracovalo, lebo v momente, keď si overili, že dobre, ty mi dávaš dobré tipy, dobré nástroje, tak prídem za tebou. Horšia je situácia, keď sú manažéri, ktorí, že toto je vec HR, čokoľvek sa týka ľudí, toto je vec HR. Takže už aj s tým som sa stretla, že nevedeli úplne, to v predchádzajúcich firmách úplne, že čo je presunú náplňou ich ľudí, čo tí ľudia robia. A vlastne všetko komunikovali, že toto je vecou HR. To bolo trochu komplikovanejšie. Jasné. No inak to je, krásne si to povedala. To, čo si teraz predtým zhrnula, to je prevádzanie tých ľudí doslova, byť im na blízku a proaktívne riešenie tých vzniknutých problémov. Lebo ono častokrát ľudia sa vyhýbajú takýmto nepríjemným veciam a najmä, vieš, ak neviem ako. A už keď som raz manažer a ja zrazu sa narazím na problém, ktorý neviem vyriešiť, ono je to často aj zahambujúce pre tých ľudí. Ale za mňa to není žiadna hanba, veď keď neviem, čo neviem, tak poďme to vyriešiť. Tak sa idem naučiť predsa, Pane Bože. Takže krásny príklad si dala, úplne skvelý. To je to proaktívne sprevádzanie tých svojich kolegov. Úplne výborné. Výborné. Ďakujem za to. Ja tu mám ešte jednu tému, ktorú chcem ja s tebou otvoriť. A to je to využívanie času na tých svojich ľudí. Že keď sme sa aj na začiatku bavili, že sa vyhýbajú tým témam leadershipovým, tí vedúci, tí manažéri, a nevenujú sa svojim ľuďom. Ono to má častokrát aj také procesné opodstatnenia. Že proces je nastavený takým spôsobom, že ja nemám čas. Dokonca túto otázku som minule dostal od manažera výroby v jednej veľkej firme zamestnávajúce 7,000 ľudí a on sa ma pýta, že Tomáš, prosím ťa, že ty si ako našiel ten čas, aby si chodil do tej výroby? A ja mu hovorím, no nerobil som prácu za druhých, lebo som mal dobre nastavené procesy. A to ja poviem takto jednou vetou, ale to trvalo roky. Vieš, to trvalo roky. Lebo oni často robia hluchú robotu, hlušinu, aj také, že pošli mi dáta. Som dostal e-mail, pošli mi dáta. Ale dáta sú v systéme. A ja ti mám robiť administrátora. Alebo moji ľudia ti majú robiť administrátora. Vyplňať tabulky, veci, ktoré sú v systéme. A teraz kvalita to chce nejako, logistika to chce takto, personalisti to chcú takto. A my teda vyplňame. A pridaná hodnota naša je kde? Keď sme výrobári, napríklad. No, toto vnímam, že niekedy úplne nie je jasné aj tomu vedúcemu, aká je jeho úloha, aká je jeho zodpovednosť. Ja viem, že to znie absurdne, lebo tiež očakávame, že každému manažérovi, každému vedúcemu je úplne jasné, aká je jeho úloha, aká je jeho zodpovednosť, čo sa od neho očakáva. Ale niekedy čím väčšia firma, tak tým preberáme také, však to robil Fero predo mňou rovnako. Tak to budem robiť, takto to je nastavené roky. A v podstate myslím si, že odo mňa očakávajú, ak sme sa všetko bavili, že zoženiem tie rukavice, ten spotrebný materiál. Že budem vyplňať všetky tie tabulky, lebo tak sa to robilo. A tu je to podľa mňa úloha toho nadriadeného. Že niekedy to potom ide fakt, že od vrchu firmy, ale tu je ako keby úloha toho nadriadeného podporiť svojich ľudí, že môžeš to zmeniť. Môžeš komunikovať, že ti zaberajú tie tabulky strašne veľa času, ale na to mi musí byť jasné, že mojou úlohou je treba naozaj viac sa venovať tým ľuďom
aby tá produktivita bola, aby nebola fluktuácia, aby neboli tie sprievodné javy. A toto není, za mňa to není, častokrát máme pocit, že sa to tak historicky predáva, ale zlé pochopenie tej roli vedúceho býva jeden z najčastejších problémov, prečo sú potom zahltení. No, ja ti dokonca poviem, že aj v tejto firme by sme si prešli, hovorím, príďte ste nejaký pracovný postup. A tam sme si, lebo ja mám rád veci systematické. A oni priniesli pracovný postup a nebolo to prvýkrát, stáva sa mi to úplne pravidelne, že na týchto mojich workshopoch ľudia vlastne zistia, že oni niektoré veci aj majú popísané, ale robia ich úplne inak. Dokonca robia veci, v tom pracovnom postupe bolo napísané, že toto má robiť niekto úplne iný. Tam to mali aj napísané, hovorí, veď vy to tu máte napísané, veď vy, jak to, že to vy robíte? No ale keď on mi príde a on povie, že on nemá čas a že nech si to spravím, tak ja to idem spraviť. No tak keď nemá čas, tak je mi to ľúto, tak to nebude. Lebo ty potom nerobíš svoju robotu. A jak môžeš priniesť výsledky? Vieš, a stáva sa mi to inak veľmi často, že prinesú nejaký pracovný postup, dokonca niektorí majstri na... To je, že to nepochopím. Hovorím, jak si bol zaškolený? A on zrazu zistí, že my máme takéto postupy. A on je tam 2 roky vo firme. A vieš, a to je, hovorím, to jak je možné toto? To jak prebehol zaškolovací proces? Kto na to dohliadal? A to, čo si spomenula aj ty, ja som jedného takého majstra musel normálne sa s tým rozlúčiť. Lebo on bol taký nosič, on rozdával, on chodil metly, rozdával. On bol taký, že nosič. Jeho ľudia poslali a on išiel. Hovorím, a tak to nemôžeš robiť. Aj sme sa nakoniec rozlúčili, že je mi to ľúto, ale toto ja od teba nechcem. Toto ty nemôžeš robiť. On to robil v dobrej viere. Lebo to sú presne aj tí OPP, o ktorých si hovorila, aj to, čo robíte vy. Veď to je kopa času. Ten majster, keď začne rozdávať rukavice, monterky, ja neviem čo, trička, topánky, alebo nejaký spotrebný materiál, pásky, brusivo. A to stojí kopu času, lebo on to musí aj zaevidovať a hen tam. Áno, je to potrebná práca, ale musí to spraviť majster dnes. Veď vy na to máte podľa mňa luxusné riešenie. Ja si pípnem kartu, zoberiem si rukavice, odchádzam. A majster ani nemusí vedieť. Veď sú limity nastavené, hotovo. Vieš? Jeho úlohou je skôr dohľadať na to, aby mali tie OPPčka na sebe, aby v tom pracovali. Presne. Ale keď ich len zháňa, tak nemá ani šancu vedieť. Lebo veď keď si to dám na tie pomyslené váhy, veď čo je pridaná hodnota toho majstra? Na jednej strane, na druhej strane byť za nejakou tabuľkou a evidovať spotrebu rukavíc, pások, brusiva, alebo neviem čoho. Alebo sa venovať tým ľuďom. A dohľadať na to, či majú všetko, čo potrebujú, aby doručili výkon, kvalitu. Dohľadať na bezpečnosť, dohľadať na disciplínu. Dohľadať na procesy. No ale kedy, keď on rozdáva OPP? Jasné, je malá firma, môže byť, že nemáme to komu dať, chápem. Ale ak sú desiatky, stovky ľudí vo výrobách a toto robia majstri, nevyužívajú vôbec svoj potenciál, za mňa je to strašná škoda. Je. A potom aj časť tých ľudí je, čo som sa rozprávala, aj odchádza, lebo sú frustrovaní, pretože majú pocit, že toto je ich úloha. Preberať na seba problémy, riešiť ich a zdalo sa im to zbytočné. Áno, a oni postupne rezignujú. Oni rezignujú. Oni sú v podstate, ako sa hovorí, taká holka pro všechno a potom... A má to EB, že potom to ľudia nechcú robiť. A hlavne pri novej generácii to vidím, že toto oni robiť nebudú chcieť. Preberať ako keby úlohy a pracovať za druhých a preberať všetku tú zodpovednosť. Ale možno, že práve tá nová generácia prinesie to, že si povedie jasný názor, toto sa mi nepáči. To by bolo super za mňa. To by bolo super.
Áno, áno, áno. Byť taký odvážnejší a povedať, že ale toto ja predsa nemám robiť. Veď A musí to to je ísť aj, inak. áno, to je aj to, čo si povedala, že nie každému je úplne jasné, že za čo je vlastne zodpovedný, čo má robiť. A na to sú predsa tie procesy, aby tam bolo definované. Dokonca my sme sa raz spolu aj bavili o tom, že často si ľudia mýlia job description, veď tam mu to napíšeme. No ale to môžeš mať aj na 3 strany. A to je síce super, len to je povytrhávané z kontextu. Pardon, Ako, ja potrebujem plne, pracovný postup, kde to je jasne zadefinované. Kto urobí, čo urobí, kedy urobí, ako urobí. áno. A tie procesy ja som bola kedy zavádzala vo firmách alebo riešili sme procesné riadenie a som nadšenec procesov a jedna z takých najčastejších bariér, ktoré som vnímala, je, že však keď nastavím proces, tak ľudia prestanú rozmýšľať. Keď nastavím proces, tak zaviem akúkoľvek iniciatívu, kreativitu, angažovanosť, veci budú jasné, to tam môžem dať hocikoho úplne, že cvičenú opicu vždy hovorili. A si poviem, že však to, to je zlé poňatie tých procesov z pohľadu toho, že ho vnímam ako bariéru akéhokoľvek rozvoja firmy a mojich ľudí. Čiže je to presne opačne, že on má nastaviť mantinely v rámci procesu, ale tí ľudia tam stále majú priestor rozmýšľať, prichádzať s návrhmi, ale samozrejme závisí, aká riziková oblasť, je to jaká výroba a je tam nutný presne dodržiavať postup, aby sme dosiahli rovnakú kvalitu, no tak tam nenechám veľký priestor. Ak riadím skupinu ľudí, kreatívcov, tak im dám v rámci procesu jasné mantinely, že v tomto sa pohybuj, toto je tvoja zodpovednosť, toto je moje očakávanie, ale za každým, súhlasím s tebou, je ten proces úplný základ, aby ľudia medzi sebou presne rozumeli, čo sa od nich očakáva, čo majú robiť. Kto je za čo zodpovedný. No ja ti k tomu poviem, že ak zavediem procesy, tak ľudia stratia kreativitu. A teraz moja otázka je len, že lebo jedna vec je mať názor a druhá vec je mať skúsenosť. A tam je akože diametrálny rozdiel. A pokiaľ je to len vecou názoru, ako nechcem byť arogantný, ale ďakujem za názor. A teraz poďme zaviesť procesy. Lebo ja nemôžem založiť riadenie firmy na názore, ktorý není založený na skúsenosti. Ja môžem mať názor, ale to je málo. A už vôbec na základe toho nemôžem riadiť firmu. Veď, OK, poďme to skúsiť, správme proces a o 3 mesiace to poďme vyhodnotiť. A uvidíme. Uvidíme, ako to bude. Ale už budeme mať skúsenosť, nie názor. Tak, súhlas. A to je mega rozdiel. Lebo s týmto sa ja pomerne často stretávam, že ľudia majú názor. A názor je veľmi nízka forma poznania. To je málo. My sa musíme presvedčiť. To je to experimentovanie. My potrebujeme skúšať nové veci a budeme robiť chyby, jasné. A ich potrebujeme robiť. Ale veď tým sa učíme. A áno, inak, a ono je tam aj strach v rámci toho, keď ja definujem proces, že ja strátim slobodu a už si to nebudem môcť robiť podľa seba. No za mňa, no chvála Bohu. A tak určite áno. Veľmi pekne sa hovorí, že malé firmy rastú preto, lebo majiteľ dokáže zhruba do 50 ľudí vniesť to nadšenie a kontrolovať každý jeden krok. Ako náhle tá firma má rásť ďalej, alebo oddelenie, alebo akokoľvek organizačná jednotka, tak musí zaviesť systém cez procesy. Aha. To sa mi veľmi páčilo. A práve máme tu akurát od Henriety Holej komentár. A zostal bývalý majiteľ, ktorý doslova terorizuje okolie, stále sa správa ako majiteľ firmy, ktorý dokonca psychopaticky terorizuje nových, ponižuje. No, tak to je... Niekedy je to náročné, ale presne tak, ako aj píše Henrieta,
Popis procesov je za mňa úplný základ. Mhm. A všetci vedia potom, čo majú robiť. Ono je to krásne v filme Founder. Neviem, či si videla film Founder. Bratia, čo založili McDonald, tak oni nadefinovali, kto bude čo robiť, kto bude za čo zodpovedný. Oni si to tam na tom basketbalovom ihrisku kreslili, malovali layout. Ako to je ten základ. Alebo ja ti poviem, že je radosť pracovať vo firme, kde sú procesy popísané a kde ich ľudia dodržiavajú. To je radosť chodiť do roboty, lebo ty presne vieš, kto je za čo zodpovedný, kto čo robí, kedy to robí, kedy dostaneš čokoľvek máš dostať. Keď je uzávierka, ty vieš, kedy dostaneš podklady od toho. A ty vieš, že ich dostaneš. Vieš? A ty vieš, že ich dostaneš. Aj v akej forme, lebo je to preddefinované. Nie, že dochádzku ste mi neposlali a každý mesiac musím chodiť po firme a prosiť, aby mi poslali. Uzavreli ste už dochádzku, prosím vás. Odmeny ste mi neposlali. Veď to sa všetko dá podchytiť, keď mám nastavený proces. No a potom len dôsledne dodržiavať a vyžadovať to. Vyžadovať to. Nie, že on mi neposlal. Tak to teda nie. No a toto je akože fakt, že základ, bazál. Potom môžeme rozprávať o akokoľvek rozvoji, ďalšom práce s ľuďmi a tak ďalej. Keď im dáme základnú istotu. Lebo proces je pre mňa istota. Áno, a ľudia milujú systém, ľudia milujú, keď vedia predvídať veci. Keď vedia, čo sa bude diať. Že ako to bude následovať, čo mám robiť. To je... Už aj malé detičky to majú radi, keď vedia. Večerný rituál, čo sa ide diať. Takže, no výborné, Máťa. Je ešte niečo, čo by si chcela dodať, doplniť? K čomu sme sa... Pri zmenách. Za mňa, lebo vlastne tou hlavnou nosnou témou dnes sú zmeny. A asi len to, že tie zmeny budú tu stále. Že pokiaľ máme pocit, že sme na hoci ktorej pozícii, že chvíľu počkám a ono ich to opustí, tak nie. To ako vidíme, že sa okolo nás rýchlo mení doba, tak to isté sa prenáša aj do firiem, takže tie zmeny prichádzajú. A za mňa začína byť jedno z kľúčových zručností vedieť zaviesť zmenu. Vedieť si ju presediť svojho nadriadeného a vedieť to odkomunikovať aj svojim ľuďom. Súhlas. A zmena nie je to otázkou voľby, ja to poviem takto. Aby sme nezaspali na Vavrínoch. Lebo každý deň, vieš, drobné veci meniť. Každý jeden deň. A inak ľudia si zvyknú. Ja ti poviem ešte jeden príklad. Keď som zavádzal PDS-ko vo firme, tak mňa šokovala vlna odporu v administratíve. Ja som to robil aj pre celú výrobu, aj pre celú administratívu. A vo výrobe to išlo o mnoho plynulejšie ako v tej administratíve. A ja som to nechápal, až som to neskôr pochopil. Že to bolo kvôli tomu, že tá výroba bola na zmeny naučená. Na rozdiel od tej administratívy. Že tí skrátka mali svoje zaužívané veci a tí boli v úplne brutálnom odpore. A ja som to nechápal, lebo som si myslel, že to bude naopak. Strach. Takže také ponaučenie aj pre mňa. No. A za mňa ešte ako HR-ko, tak ja mám vždy jednu jedinú prosbu, že zavádzajme technológie do firiem, čo sa dá, aby mal priestor ľudia sa venovať svojim ľuďom, aby mali naozaj priestor riadiť. A nie robiť takú tú operatívu, čo sme si to niekoľkokrát povedali, zháňať potrebný materiál, zháňať rukavice, dávať vypodpisovať, zháňať, kde sú podpísané papiere k OPPčkám, keď príde kontrola. To sú len fakt, že na jednej strane drobnosti, ale ten dosah a tie náklady, ktoré potom v prípade fluktuácie alebo zníženej produktivity sú obrovské. Takže súhlasím. Tú odvahu ísť do tých technológií. Ono sa tak hovorí, že keď jeden dobre riadi 10, je to, ako by ďalší 3 robili. Áno.
Vieš, že to sa potom odzrkadlí, lebo ja keď sa tým ľuďom venujem, to sa skrátka odzrkadlí, to sa musí odzrkadliť. Lenže ja keď tam nie som, lebo nemám na to priestor, lebo riešim iné veci, tak je to pase. Takže, a ja som preto rád, že aj vy pomáhate nám výrobárom, aby sme sa mohli venovať ľuďom aj v rámci vašich technológií, že ľudia si vedia sami zobrať veci a nepotrebujú s tým otravovať ďalších x zbytočných, kvalifikovaných a drahých vedúcich majstrov, koordinátorov, manažerov. To je jedno. Ďakujeme. Super! Dobre. Tak ďakujem ti krásne. Posledná veta na záver, Maťa. Za mňa možno ešte taká tá podpora pre Herko by naozaj tým sprevádzajúcim. Nenehať sa dotlačiť do vecí, do ktorých nie a prichádzať s tými inováciami, ktoré sú dostupné na trhu pre tých svojich manažerov, poskytovať a navrhovať im nástroje. A keď vidím, že väčšina aj tých ľudí z Herka vedia, že tuto na tom oddelení to nefunguje, tuto ten vedúci to úplne nezvláda, že má tu odvahu a priestor si vytvoriť na to, ako byť pre nich sprevádzajúcim partnerom. No určite radšej byť sprevádzajúcim partnerom, ako byť iba servisným strediskom, to ja poviem. To ja poviem. A máme tu ešte 2 ďalšie komentáre, tak ich skúsim ešte rýchlo prebehnúť. Malá poznámka k téme, ak sú procesy nadefinované, ale veľa zamestnancov ich nedodržuje nielen kvôli vysokej fluktuácii zamestnancov. Za mňa je dôležité v procesoch mať vymyslené, ako ich dodržiavať. Ľudia si začnú zjednodušovať prácu postupom času a začnú hľadať, ako to urobiť čo najjednoduchšie, alebo to neurobiť vôbec. Absolútne skvelý komentár a za mňa funguje vec ako kontrola. To, že zavediem proces, to je super, ale to je málo. Veci, ktoré nekontrolujem, ľudia považujú, že nie sú dôležité. Keď nie sú dôležité, na čo by som ich robil? Takže kontrola je vec, ktorá mi pomôže udržať tie procesy nažive. A pokiaľ je ten proces nie je dostatočne efektívny, poďme ho nastaviť lepšie. Ale to je... Že porozumieť tomu, prečo tí ľudia nedodržiavajú. Áno, jasné. Presne. Takže, ale to už je na iný livestream. Dobre, Martina, ďakujem krásne. Teším sa a verím, že to bolo pridanou hodnotou pre našich divákov a poslucháčov. Takže ďakujem, pekný deň. Ďakujem aj ja a ja prajem pekný deň. Ahoj, ahoj. Ahoj.